a Francúzskom. Čakáme na prvý hodený puk. Ten v tejto chvíli v hre začal sa duel medzi Spojenými štátmi americkými a Francúzskom. Ísť tej brány vlastne presne ako zápas hrali proti našim reprezentantom, ktorí sme našťastie zvládli, ale to je presne to, čo oni musia hrať a nepocení nejaké situácie. Neskôr sa takému ľahkovážem hokeju a tu to vidíme. Brock Nelson otvára skoro stretnutia. A od začiatku zápasu v podstate 45 sekúnd, takže ten úvod zápasu im vyšiel presne tak, ako sme predpovedali. Teda proti Spojeným štátom americkým nedá príliš počítať s tým, že by si tú bilanciu výrazne vylepšili. Pretože Američania udierajú po druhý krát a stredu obraného pásma z pohľadu Francúzov sa opäť stala. Samozrejme, tá prihrávka bola veľmi pekná. Videla, ale vidíme, že 4 hráči, tam asi Beleman sa potom neskoro zbadal. Kanada teda tiež naplňa od úvodu predstavu o ľahkom zápase proti Norom, aj keď tam je to vedenie zatiaľ iba 1-0. 3-0, výborná strela. Prepáč. Čo má dnes teda dva presné zásahy na svojom konte a bude dohrávať zápas s príležitosťou zaznamenať hat-trick. Brock Nelson, opäť prihrávka na Werenského. Werenský si približil bránu, nahrávka a gól. Johnny Goodrow to zvládol, 4-0. Robil som analýzu Švedov proti Kazachstanu. Nejaké prihrávky v útočnom pásme, ako to bylo celkom dobre vedieť, aký počet. Prihrávka poza chrbát, to sa brankárom nevždy vypláca. Ale Američania to zvládli a Caulfield ide dopredu spolu so Zegresom. Zegres a Papillon! Tak teraz ste motýlie krídla, rozprestrel dokonale. To bola obrovská šanca. To si nevieme predstaviť. Ale Američania získavajú puk a je tu gól, tak Quinton. Aj keď 5-0 je dosť, ale to zastavil tak uragán, ktorý Američania roztočili. Teraz si môžu vydýchnuť Francúzi a vidíme, že všetci hráči idú k brankárovi.